najmenšou mincov, ktorá sa razila v Československej republike, boli tieto dva haliere. Skladajú sa teda, sú čisto zo zinku a razili sa iba od roku 1923 do roku 1925, čiže razili sa iba 3 roky. Z toho najviac ich bolo v tomto roku 1924, a to až 17 miliónov. Najmenej ich bolo v roku 1925, a to iba 2 milióny. Tieto mince sú dosť vzácne, pretože ľahko ten zinok koroduje. Ďalšou mincov je týchto 5 halierov, ktoré sa skladajú z 92% medí a 8% zinku. A najvzácnejšou mincov vôbec obehovou z Československa je takýto 5 halierník z roku 1924, ktorého bolo iba niekoľko kusov, no a ich vysoká cena motivuje tých výrobcov falzifikátov. No a týchto 5 halierníkov, tieto 5 halierníky sa razili od roku 1923 až do roku 1938. V roku 1923 ich bolo najviac, a to až 37 miliónov 800 000. Veľmi málo ich bolo v roku 1926, a to len 1 084 000. A v roku 1938 sa ich vyrazilo 14 miliónov 244 000. 10 halierník má také isté zloženie, 92% medí a 8% zinku. Razil sa naozaj každý rok od roku 1922. V roku 1922 sa vyrazilo iba 6 miliónov a v roku 1938 sa vyrazilo 21 miliónov. Najmenej ich bolo v roku 1933, a to iba 4 milióny 190 tisíc. Tento môj je z roku 1937. 20 halierník má už troška iné zloženie, skladá sa z 80% medí a 20% niklu. Razil sa od roku 1921 až do roku 1938. V 21. bolo vyrazených 40 miliónov kusov, čo je úplne najviac. A v roku 1938 ich bolo 18 miliónov 787 000. Najmenej ich bolo v roku 25, a to len 4 milióny 244 000. Pardon, vlastne v roku 29 ich bolo najmenej 4 milióny 225 000. Zaujímavosťou je, že bolo vyrazených viac ako 151 miliónov kusov. Posledné kusy sa razili s rokom 1938, aj keď reálne mohli byť vyrazené v roku 1939 až 40. 25 halierník má také isté zloženie ako 20-ník, 80% medí a 20% niklu. Razil sa iba v roku 1933. A skúšobné nejaké kusy, nejako veľmi málo kusov bolo aj v roku 1932, ale tie sú dosť vzácne naozaj. Razil sa akože v tom 33. a potom už ďalej nie, bolo ich iba 22 miliónov 711 000. 50 halierník je veľmi peknou mincov z tohto obdobia, ktorá sa skladá tiež do 80% medí, 20% niklu. Razil sa od roku 1921 do roku 1931. V roku 1921 ich boli vyrazené 3 milióny kusov. V roku 1925 a 26 bolo vyrazených 1 milión aj niečo málo. A v roku 1931 6 miliónov. Tento môj je z roku 1924. Potom je tu 1 koruna, tiež s tým istým zložením. Razila sa od roku 1922 do roku 1938. V 1922 sa vyrazilo až 50 miliónov kusov. V roku 1938 sa vyrazilo 8 miliónov 582 000. Najmenej ich bolo v roku 1937,
a to 3 806 000. 5 korunačky sa razili v troch obdobiach z rôznych troch materiálov. V roku 1925 až do 1927 to bolo 75% medí a 25% niklu. Od roku 1928 do roku 1932 to bolo meď a striebro pol na pol. Od roku 1937 do roku 1938 boli vlastne už iba z niklu. V roku 1937 sa vyrazilo iba 36 000 a v roku 1938 sa vyrazilo 17 200 000. Táto meja je z roku 1938. Ďakujem vám za zhľadnutie tohto videa a dúfam, že vám prinieslo mnoho zaujímavých informácií o minciach z prvej Československej republiky. Je tu naozaj pekná sada mincí, ktorá sa naozaj skladá z rozličných kovov. Pre ďalšie videá s podobným zameraním môžete sledovať môj kanál.